jestli máme všichni něco společného, tak je to strach. Buď nás chrání, nebo nám stojí v cestě. Pojďme společně pochopit a překonat strachy, které nás brzdí. Posloucháte podcast Strachování S Romanem Ferstrem a Hanou Mezerovou. Hledáte cestu, jak přinést změnu nejen do svého života, ale i do životů ostatních? Přemýšlíte o kariéře, která má smysl a naplňuje? Staňte si koučem a naučte se, jak odbourávat strachy a vést druhé k naplněnému životu. Zjistěte, jestli máte předpoklady stát se koučem a zda patříte mezi 10% těch, kteří mají vlohy a schopnosti pro tuto roli. Vyzkoušejte náš bezplatný test na humancoaching.cz a začněte cestu k tomu stát se lidským koučem už dnes. Tak vítejte v dalším podcastu Strachování. Dneska tady nejsme sami. Je tady klasicky Hana Mezerová, ahoj. Ahoj Romane, ahoj posluchači. A k tomu je tady ještě Viktor Kostický. Ahojte. Ahoj. Viktor je profesionální vyjednavač a konzultant obchodu. A já znám Viktora z různých rozhovorů, LinkedInu, kdy sdílí, kolika lidem už pomohl vydělat si, respektive vyjednat si více peněz, třeba ve svém zaměstnání, ale co vím, tak pracuješ i jako mezinárodně, že třeba zastoupíš nějakou firmu, nějakého jednotlivce a pomůžeš mu prostě vyjednat balík peněz. Prostě původně mohl odletět s jedním vrtulníkem, tak odletí z 10. Áno, presne, o tie vrtuľníky ide. Áno, to je moja hlavná časť práce. Tie medzinárodné prípady, B2B prípady, to s tými plátmi a tak, to je len taká zábava, to také drobnosti. No, ty by měl vykopnout tu otázku, která se týká hlavně tvojí profesní kariéry, tak je, z čeho mívají lidi ve vyjednávání největší strach. Myslím tím nějaký strach, který je fakt jako blokuje v tom, aby, a může jich být víc, a blokuje v tom, aby si vyjednali víc, nebo aby v tom vyjednávání mohli mít ten výsledek, který chcou. Ja by som to možno rozdelil na dve situácie. Jedny sú také bežné vyjednávacie situácie a druhé sú tie, kde som najímaný ako vyjednávač, ktorý cestuje s klientami po svete, alebo cez online vyjednávame, alebo z pozadia to robím. A oni sú dosť diametrálne odlišné. Keď rozprávam o tej mojej pracovnej oblasti, tie veľké prípady, že letíme niekam do Nemecka, do Dánska, tam ide doslova, že o milióny eurách, tak ľudia sú v podstate až paralizovaní. Ten strach je obrovidánsky, lebo prirodzene človek si najmä vyjednávača v situácii, keď je niečo veľmi zásadné, alebo ide o veľmi veľa, alebo ide o veľmi veľa peňazí. A sú to situácie, ktoré nie sú úplne bežné v ich živote. Poviem príklad. Investor chce vstúpiť do tvojej firmy. Ty si ako podnikateľ niekoľko rokov si to buduješ, je to náročné, že podnikateľský život nie je ľahký a zrazu sa z teba môže stať milionár. A v tých situáciách, v eurách a v tých situáciách ľudia, a samozrejme, že druhá strana to nechce dať zadarmo, a v tých situáciách ide oveľa. Mne často klienti vravia, že keď sa toto tam dialo, tak ja som nevedel sa nadýchnuť, alebo vtedy, keď si toto začal rozprávať, mal som pocit, že mi nikto nedoreže do krvi. Alebo situácie, keď firma veľmi im prepadol cashflow, stalo sa niečo a má naobjednávané veci od inej firmy, no a keď im to zaplatí, čo má zaplatiť, tak skrachuje. Ty ako majiteľ všetkých svojich kolegov, zamestnancov budeš musieť vyhodiť a skrachuješ. No a teraz si najmeš vyjednávača, ako to snažiť sa zachrániť, aby druhá strana ti odpustila tvoj dlh v 100 000 eur a to ľudia sú v niektorých situáciách doslova paralizovaní, hej, tým dopadom, čo sa môže stať. Späť k tie bežnejšie situácie, také životné, keď nejde až o tak strašne veľa, tak ja by som povedal, že ľudia sa asi najviac boja toho, že aké to bude mať dopady, čo sa stane, a aký to bude mať na nich vplyv, čo sa stane so vzťahom s tým daným človekom, a boja sa, že potom aj také detaily, že možno nebudú vedieť povedať tú správnu vec, nebudú si vedieť stáť za tým svojím, boja sa, že budú musieť rýchlo ustupovať, rôzne také veci. To je hodně zajímavé. A já si dokážu představit, že si lidi najímají vyjednavače i proto, že
si nevěří, že ty jejich dovednosti, kompetence jsou dostatečně dobré a díky tomu jako vsadí na toho koně, na toho Viktora, na toho profesionála a to je trošku uklidní. Přestanou mít takový strach o ten výsledek. Jo, že to někomu jako předají. Správne uvažuješ. Možno si to v prvom momente neuvedomujú, ale je to tam v podstate vždy v tých mega veľkých prípadoch. A tie prípady, oni to nikdy není, že máš jedno stretnutie a tým sa vyrieši. To sú prípady, ktoré kľudne trvajú mesiace, niekoľko stretnutí tam prebieha. A ja to tak vravím, že v týchto prípadoch, ktoré ľudia nezažili a sú pre nich, úplne im rozhodujú o tom, či skrachujú, či získajú tú najväčšiu objednávku svojho života, či im zrazu niekto zaplatí nejakú obrovskú sumu a podobne. Alebo keď potrebuješ radikálne zvýšiť ceny druhej firmy a druhá odmieta a nemôžeš asi na nich závislý a bojí sa, čo sa stane, tak v tých prípadoch z môjho hľadiska moja úloha v mojej pozícii, mojej práci není to len previesť zákazníkov tak, aby to dopadlo ako potrebujú, ale je vlastne prevzať ten extrémny emočný nátlak a stres na svoje plecia. To je v podstate druhá časť mojej úlohy, ktorá je nedelnou súčasťou toho celého, lebo málo kto, keď si objedná takú službu a ide do takej situácie, je absolútne pokojný. Keď vám naozaj ide o obrovské veci, ľudia sú, poviem to tak, doslova až paralizovaní, dokážu niekedy byť. Takže áno. Mě by zajímalo, jak jsi říkal, že ta tvoje agenda je teda zvládat stres, tak co ti pomáhá, aby si ho zvládal ty momenty? Tie vyjednávacie momenty. Je to viacero faktorov, ktorí idú dokopy. Prvá vec je, že moja osobnosť, to je proste iba náhoda, tak som sa narodil. Mne už v detstve mnoho ľudí rozprávalo, že som taký tichší. Často mi ako tínedžeri vravili, že som taký nejaký stoický, taký pokojný, že vo mne to trocha je. Ja nereagujem okamžite, ja som taký, mám v sebe taký asi trocha väčší pokoj, to je prvá vec. Ale to nestačí samozrejme. Druhá vec je doslova len prax. Čím častejšie človek v takých situáciách bude, tým, ako vo všetkom živote, čím je niekto častejšie a na niečo sa specializuje, a viacej v nich je v tých situáciách, tak potom sa mu zdá byť ľahšie. To je ako keď niekto prednáša pred veľkým publikum. Keď chodím niekde prednášať, je tam 200-250 ľudí a už necítim nejaký stres a samozrejme, že pred pár rokmi som ho veľký cítil, bol som vyklepaný. To je ďalšia vec. No a ja cieľene to aj trénujem, ako byť pokojný v týchto situáciách. Ja pravidelne, aj kvôli svojej práci, pravidelne meditujem, s takým zacelením na sprítomňovanie, také, aby som vedel byť pokojný a dokázal ten stres v tých situáciách dávať preč. Takže možno to sú také základné body. A štvrtý bod, to je možno ťažko uchopiteľné, ale ja vo vyjednávaní z veľkej miery viem, čo sa bude diať. Je to divné, čo som povedal, lebo je to agilné a my nevieme, čo sa stane. Ale keď si človek urobí prípravu, keď si zvolí nejakú stratégiu, tak ja vlastne z veľkej miery viem, ako postupovať. A vždy, keď sa tam stane niečo neočakávané, tak mám svoju stratégiu, ale zároveň v hlave mám už naučené tie techniky. A ja len ako keby z hlavy vyťahujem v takých šuflíkov, že to sa hodí sem, toto sa hodí sem. Ľudia si myslia, že to je 100% improvizácia. Není to 100% improvizácia. Ja už štruktúru viem, viac menej, ale vyťahujem do správnych momentov správne situácie podľa približnej prípravy. Skvělý. Já zkusím vyzdvihnout, co jsem všechno slyšel. Je toho opravdu mnoho. Kromě té meditace, s kterou tady určitě souzníme a říkáme ji hodně často, tak na mě působíš z pohledu psychologické diagnostiky, kterou s Hanou používáme, teď se nelekni, že budeš mít vysokou stabilitu. Opak je labilita. Jo, a ta labilita je, když jako reaguješ na věci jako hodně rychle a dotýkají se tě. Je to takový, jak moc ty reaguješ na to, co se na tebe hrne. A čím vyšší máš tu stabilitu, tak tím méně tě to ovlivní vlastně. A ty působíš jako, že jsi velmi stabilní a ještě působíš, že jsi velmi rezervovaný, což je blíž k introverzi, o kterém si myslím mluvil jako i na LinkedInu, že jsi spíš introvert. A to znamená, jak moc velký filtr máš ve chvíli, kdy něco vyslovíš. Jak moc ty jsi schopen se seberegulovat v tom, co vypustíš ven a co nasdílíš. Opak je sociabilita a to je bez filtru, já řeknu všechno, co si myslím a co ke mně přichází, což asi pro vyjednávání není úplně vhodný, naopak.
ty chceš toho druhého rozmluvit, aby ti dal všechny ty data a díky tomu si se mohl lépe rozhodovat, jak zareaguješ sám. A když jsi mluvil o té přípravě, tak já si vzpomínám, že mozek funguje lépe, to mi říkal můj mentor v Singapuru v rámci koučování, když má systém. A když ty máš systém, jako z čeho se to vyjednávání skládá, a kde se teďka nacházíte, jaký máš možnosti, tak je pravděpodobnější, že ta amygdala nebo limbický systém vezme tu kontrolu a spíš budeš v tom prefrontálu v nějaké právě té sebekontrole nebo v tom vědomém rozhodování. Takže mi to krásně do sebe zapadá, stejně jako když lezu do studené vody ve Španělsku a žena už tam neleze a já si ještě jako odvážím, tak já si řeknu, bude to studený. Jo? A já nečekám na to, až to bude studený a teďka budu prožívat to tělo, ježiš, to je studený. Ale já si dopředu řeknu, bude to studený. A mám pocit, že ty už jako si tolikrát zažil ty situace v tom vyjednávání, že díky tomu můžeš jako si říct, hele, bude to nepříjemný, bude tam nekomfort, budu se ptát na věci, které ta druhá strana nebude chtít s nima souhlasit. Jo? Jsi připraven na ty kritické momenty, které jsou pro spoustu lidí nebezpečný nebo nepříjemný a pak ztratíte nadhled. Áno. Ja s tvojou sumarizáciou súhlasím. Je to mimoriadne, z môjho hľadiska v tomto leveli, je to mimoriadne mentálne nastavenie. Mimoriadne. To je moja úloha, veľmi dôležitá úloha v týchto stresujúcich situáciách, byť za akékoľvek situácii, čokoľvek sa stane, zostať pokojný. Keď nie som pokojný, keď prevládnu, takto vo vyjednávaní sú emócie mimoriadne dôležité. Mimoriadne. Ale ja sa potrebujem udržovať v pokoji a vtedy viem reagovať o mnoho vhodnejšie, ako keď emócie prevládnu a potom to spôsobuje, vytvára to chyby a to vlastne drvivá väčšina ľudí na druhej strane robí. Zajímavý. Já čekám, kdy se tě Hana zeptá, jak tě vychovávali rodiče, abychom pochopili, jak se stal pokojným bojovníkem. Mně přijde, že je to o přítomnosti. Že když jsi v přítomnosti, tak mluvíš trošku i pomaleji a když mluvíš pomaleji asi v přítomnosti, tak jsi všímavější. Vůči tomu, co se v tobě děje a vůči tomu, co se děje i na té druhé straně toho protivyjednavače nebo toho, s kým řešíš ten konflikt. Tak ako treba rozdeliť bežný život, bežné situácie a vyjednávanie. Áno, vo vyjednávaní je aj výhodné spomaliť, pomalšie rozprávať. V kľúčových momentoch je úplne dobré naozaj spomaliť. Vo vyjednávaní je jedna z najlepších doplňujúcich techník vo vyjednávaní je byť ticho. Nie ako introvertovi, ja som dosť výrazný introvert. Ja nemám ten nepríjemný pocit, ako mnoho ľudí má, že keď je ticho, je to nepríjemné, musím niečo povedať. Ja sa cítim, je ticho a OK, je mi dobré. A to je veľká výhoda vo vyjednávaní. Takže ja to proste berem, že je to súčasť mojej práce, nebude tam všetko vždy krásne, pekné. Ja vlastne moja úloha je deeskalovať situáciu, sú tam nejako, ide o veľa aj druhej strane a samozrejme, že ľudia potom začnú rôzne emočné veci vraveť, niektorí začnú byť útočiť, niektorí začnú byť možno trocha agresívnejší, niekto arogantný. Moja úloha je to deeskalovať a dostať ich do takého levelu, aby boli kooperatívnejší, vtedy dosiahnem podstatne viac. A to dosiahnem nielen tým, čo rozprávam, ale aký dojem zo mňa vychádza. A to je ten pokoj, hlas, pauzy. Ľudí to vlastne upokojuje a to je vlastne to, čo ja chcem. Já jsem se právě chtěla zeptat, co myslíš, kdyby si měl vybrat jednu z věcí, který ty jako vyjednávač vidíš jako důležitý, v tom třeba jaký ty máš přístup, tak co by to bylo? A teď mi to trošku zní, že by to teda mohlo být tady ten jako klid, to uklidnění se, zpomalení, někdy i mlčení, anebo by si řekl, že je to něco jiného? Jednu jedinu? Jednu jedinu. Keď školím ľudí vyjednávanie, tak samozrejme tých princípov, nie techník, čo vravíš, ale princípov, že na čom to vyskladať, alebo čo je tam dôležité, je viaceré, ale ja sa snažím im vždy prvý bod, ktorý dám, je príprava. Všetci ľudia prípravu, alebo v každom jednom prípade, ktorý som zatiaľ zažil, ako najatý vyjednávať, vždy každý prípravu podcení. A vlastne tá príprava ťa upokojuje. Lebo ty vlastne vieš, čo sa deje a hlavne nie len príprava, že si navnímaš ten kontext, čo sa deje, čo sa stalo, aký máte vzťah, ale aj vlastne akú máš stratégiu, čo budeš vlastne robiť. To ťa vlastne upokojí, lebo ty to v veľkej miery vieš, čo sa bude diať. To by som vravel ostatným ľuďom. Keď vravíš o mne osobne, tak áno, moja devíza je, a prečo sa mi možno aj v tejto práci tak darí, je ten pokoj,
ktorý trúfam si povedať, že nie je až tak jednoducho naučiteľný. Dá sa v tom zlepšiť, ale není to také, že no buď pokojný a budeš pokojný. To žiaľ tak nefunguje. Hanna, buď pokojná. No, tak nefunguje. To je výrazne ťažšie do seba dostať a to už sú také nánosy, ktoré tam potrebujú byť, aby človek dokázal v tej situácii, keď druhý ako... Všetci sa tvária ako, nechcem povedať, že drsne, ale že kamenná tvár, ale v skutočnosti potom viem, ako mi vravia, ako boli vyklpaní. No a ešte strašne dôležitá vec je tá, že vo vyjednávaní v takomto je mimoriadne dôležité a vlastne nebyť emočne zapojený. To mi mimoriadne pomáha. Keď ja neriešim tie svoje milióny, ale ja neriešim tie nejaké veľmi zásadné veci, ale riešim to za druhých, tak ja som vlastne, to znie negatívne, ale v skutočnosti to je mimoriadne pozitívne. Ja som emočne, ja necítim tie veľké dopady. Ja viem, čo sa odo mňa očakáva, viem, aké sú tam, čo veľmi, ale nie som to ja. Samozrejme, že každý, keď to robí sám za seba, aj najlepší vyjednávač na svete, tak aj on bude na tom trocha horšie, lebo vtedy je byť ťažšie pokojný. Naprostý souhlas a pro všechny posluchače, kteří slyšeli díl s Olinkou Vlachinskou, která mluvila jako kulomet, tak to musí být krásný kontrast. A my jsme totiž mluvili v tom podcastu i o tom, co o nás říká, když mluvíme rychle nebo pomalu. Tak já myslím, že je super, že jste se takhle sešli za sebou. Jinak já si představuju, že připravuješ někoho na to vyjednávání o platu. Ty tam nemůžeš být s ním, takže ho potřebuješ naučit být i pokojný, nemít strach, mít odvahu. A on má strach třeba ze ztráty vztahu s tím zaměstnavatelem, pokud si řekne o více peněz. A ty ho připravuješ. Jak bys ho připravil? Teraz o tej mentálnej časti rozprávám, nie o tom, čo rozprávať, že? Určitě. Nás tady řekl méně než taktiky, protože ty byly ve spoustě jiných rozhovorů, zajímají ty emoce, strachy, stresy a tak dále. No podstata vyjednávania, vždy sú nejaké výnimky, ale podstata je, že ja vlastne vravím, čo chcem, ja si idem úplne cieľene za tým, čo chcem a robím to takým spôsobom, aby sa druhý pritom cítil príjemne. A to je veľké nedorozumenie, ktoré v vyjednávaní vzniká, lebo ľudia si často predstavujú, že vyjednávanie je, že ľudia medzi sebou nejako bojujú a ľudia povedia niečo, čo môže pokaziť ten vzťah. Ja to robím spôsobom, že to nepokazí vzťah. A poviem príklad, len to tak vyseknem. Vždy sa to napasuje na presný kontext, ale povedzme, že vy ste moji nadriadení. A ja to teraz niečo urobím a vy mi povedzte, či ste sa cítili, ja som váš zamestnanec a povedzte mi potom vy, či sa cítite, že aký je nepríjemný, čo sa dovoluje. Tak ja teraz troška to skrátim, aj ten úvod vyhodím a poviem, že Roman, mám tu jednu vec, ktorú by som ti chcel povedať a musím priznať, že není mi to príjemné. Ja som dosť dlho nad tým uvažoval, či ti to povedať alebo nepovedať, lebo je to neštandardné, ale vo mne tento pocit už niekoľko mesiacov narastá a ja sa obávam, aby som neurobil nejaké hlúpe skratové rozhodnutie. Ja ti to proste poviem na rovinu. Nie som spokojný so svojím finančným ohodnotením a ja by som si veľmi vážil od teba, kebyže mi s tým vieš pomôcť. Ako mi s tým, prosím ťa, pomôžeš? Dobre, zastavujem. Cítili ste sa, že ako vy, moji nadriadení, že čo si to tá svíňa Viktor Kosícky dovoluje? Že jaký je nerešpektujúci, jaký je zlý? Zarámování je, cítím se v tom špatně a žádám tě o pomoc. A ještě jsem váhal nad tím, jestli tě vůbec požádám. Je to, co ke mně přišlo. Hej, to tam bolo tiež, ale my to nevymýšľame, to je pravda, alebo drvivá väčšina ľudí vyjednáva spôsobom takým, že prídu a povie, ak mi nezvyšíš výplatu, tak ja už zvažujem, že odídem. To som urazil tvoje ego, išiel som do útoku a sebaobranné mechanizmy ega robia to, že ty chceš na útok reagovať tiež útokom a ešte aj z hierarchicky ty si nadriadený, podriadený, tak mi to ešte chceš akože možno aj natrieť, hej. Ale keď to robíš s rešpektom, toto bola jedna situácia, keď to robíš s rešpektom a úctou a v tomto prípade naozaj ja som zajatec teba, Roman, lebo ty o tom rozduješ a keď si v menšej firme, keď si v väčšej firme, ty si len poslal mojich správ, ako to poslať ďalej vyššiemu nadriadenému, ktorý on to bude riešiť, takže ja to vlastne musím získať svojho spojenca. Naprosto souhlasím a ešte mi dávaš tú kontrolu. Áno. A zároveň tam dávam aj semienko neistoty. Som tam snažil hneď v úvode zasiať, že už to niekoľko mesiacov cítim a nerad by som bol, aby som urobil nejaké hlúpe skratové rozhodnutie. Nepovedal som ti, že odídem, ale ty vieš, čo tam sa deje. Ty cítiš nejaký náznak rizika, že... Ale toto môžeš robiť len vtedy, keď ma nemáš rád, alebo keď som mizerný zamestnanec, tak to nevíde. By som musel byť neuveriteľne dôležitý zamestnanec, nenahraditeľný.
ale musí tam byť samozrejme aspoň minimálne taký neutrálny vzťah a taký, že tak není to babrácky zamestnanec, že ja ho nechcem stratiť. Když se dají často aj zázraky. Je to o mnoho jednodušší, ako si ľudia myslia. Pak je tady strach z manipulace, že se spolu připravujete a teďka je to pro někoho nepřirozený, neautentický, připravený. Jo, a můžou mít ten strach z manipulace, že tady jako se dozvěděli, jakým způsobem to mají komunikovat a je to útok na nějakou jejich hodnotu autenticity jako člověka. A teďka říkají ty, já nevím, Viktore, já se v tom necítím, jo? Jako super, já věřím, že to může fungovat, ale já to nedokážu zahrát, protože pro mě je to divadlo. No keď to hráš, tak robíš niečo zlé. Takže celé, a to nie len v tejto situácii o plate, ale o akýchkoľvek situáciách, to sa všetko robí takým spôsobom, aby to bolo tebe prirodzené. Takže keď toto ti bolo neprirodzené, tak my nájdeme ten spôsob, ktorý tebe je prirodzený, lebo manipulovať vo vyjednávaní je nevýhodné. Keď sa manipulácia odhalí, je veľmi odlišné, keď raz na pláži, na Bali, v živote tam už nebudeš, kupuješ niečo a môžeš vyjednávať popravde akokoľvek chceš. A je iné, keď my vlastne chceme udržovať vzťahy vo veľkom biznise. To bolo len teraz jedna scénka, ale my to prispôsobíme tak, aby tebe to bolo prirodzené a aby si samozrejme, že neklamal. Já tomu naprosto rozumím, protože v koučování děláme simulace nebo roleplay, jakkoliv to nazveme, a hrajeme to proto, abychom našli ten způsob sebevyjádření, který je pro toho člověka přirozený, autentický, jo? Že on si řekne, tak takhle si to dokážu představit, že s tím svým šéfem promluvím. Ale můžeme jako variovat a díky tomu zjistit, tohle mi tam nesedělo, takhle to nechci, tohle se mi líbí, to tam necháme. Áno, to, čo som povedal, tú mikroscénku, ona sa vždy prispôsobuje podľa kontextu. Teraz som nemal nič v ruke, žiadnu pádny dôvod, prečo by sa malo stať, tak som išiel čisto iba na emócie. Ale napriek tomu u každého človeka sa to ináč dá previesť tak, aby to bolo pre neho autentické, lebo my nechceme, aby tá druhá strana si povedala, Ježiš, ja ťa poznám, ale teraz si nejaký veľmi odlišný. Nie, má byť taký, akého pozná, takže hej, sedí. Jo, mě totiž jako když to povídal, tak mě tam napadlo jako jedna věc, že zrovna teda, když to takhle někdo podá, tak si dokážu představit, že někoho by to naštvalo ještě víc, jakože tak jak jsi to popisoval, tak jsem si říkala, to zní trošku taková jako, že ty to chceš říct klidně, ale trošku tam jako třeba kdybych byla nějaký takový jako neempatický šéf, jo, tak bych si říkala, trošku tady ze sebe děláš chudáčka, že v tom nějakou dobu trpíš, tak buď seš oběť nebo tvůrce, jo. A jako, že si dokážu představit, že třeba pro někoho by tohle nebylo ideální. A tak by mě zajímalo, jak moc hraje třeba v tom vyjednávání roli naše osobnost, protože v psychologii a všude to jako všude v psychologii to hraje roli, jo? Že neexistuje jeden nástroj, který by fungoval na všechny, a tak by mě zajímalo, jak se tohle používá ve vyjednávání. V vyjednávaní v príprave jedna zo základných otázok, čo sa vždy spýtam, aký je ten druhý človek. A keď mi ho ty, ako by si bola môj klient, ale ja chcem len zdôrazniť toto s tými platmi, to je pre mňa len taká zábava, to není naozaj môj biznis je niečo iné. Ale ty by si bola môj klient a ty mi povieš, no môj šéf je taký úplne k veci, analytický, nemá rád také nejaké emočné výlevy, tak toto je nesprávny postup. Tak to zmeníme. Zmeníme to, aby to sedelo v tom kontexte. Takže v žiadnom prípade vždy, čokoľvek ja poviem, alebo teraz bola jedna drobná ukážka, to neznamená, že to je ten správny postup. Všetko sa vždy prispôsobuje tej danej situácii a danému človeku a aj tebe. Tebe z toho, koho to vychádza, tak keď je to taký človek, tak to povieš úplne ináč. Lebo ty nechceš spôsobiť ten dojem, že keď vieš, že tak on reaguje, alebo ona, tak práve, že to neurobíš takýmto spôsobom. Je to skvělé, že to říkáš, protože ten stejný mentor, jak jsem ho citoval ze Singapuru, tak nám vždycky říká, a já si dokážu představit, že se s tím setkáš u klientů. Tak co mám teda, Viktore, dělat, aby to fungovalo? Jo? A on nám vždycky říkal, já vám nemůžu říct, jak koučovat, jako co máte v tom koučování dělat. Já vám můžu maximálně říct, jak se o tom dá přemýšlet. A vy už provedete, realizujete právě autenticky a podle svého stylu a osobnosti to provedení té myšlenky. To je jako mentality, té psychologie zatím, té vědy zatím a tak dále. Sedí to nie úplne, ale sedí to tiež do vyjednávania, že není dobré, aby druhý hral Viktora Kostického. To je nesprávne. On hrá tú svoju rolu, ale samozrejme niektoré princípy, tak
keď budeš k nadriadenému prejavovať v takejto situácii, keď ťa úplne drží, vlastne je to len jeho rozhodnutie, tam není nič, ty nemáš žiadnu vec, že, lebo ľahké, teraz to poviem blbo, ale ľahké je vyjednať zvýšenie si, keď teraz zahrám naozaj pocit a je to pravda, že moja žena má rakovinu a vypadol nám obrovský príjem a zrazu mne to nevychádza, som v riti, tak to je ľahké, ja viem, že to je ťažké, ale je to relatívne ľahké potom získať. Ale keď nemáš absolútne nič v rukách, tak vtedy v tomto kontexte tak vlastne ide len o rozhodnutí toho človeka, že stojí mi to za to a potom otázka je tam dobrý rešpekt alebo útočí do šéfa. Tak trúfam si povedať, že ten rešpekt a že to je jeho rozhodnutie a že si vážiš to, alebo keď sa vám dobre spolupracuje, keď je to pravda, keď to nie je pravda, nepravda. A mne sa s tebou dobre spolupracuje, Hana, že ja ťa mám ako nadriadenú, ja ťa rešpektujem, mám ťa rád. Iš teraz to rozprávam tak rýchlo, úplne iný človek a tak to rozprávam, ale uškodí to alebo neuškodí? Ja vo vyjednávaní nechcem si prehádzovať granát zo zákopu do zákopu. Ja vlastne nahľadávam rezistenciu. Rezistenciu druhej strany, lebo samozrejme, že nadriadený, keď to není malá firma, konateľ, ktorý je freestyle, v veľkej firme základné pravidlo je povedať, že nie, nedá sa zvýšiť výplat. Prečo by sme robili výnimku? To je výnimka. Výnimka robí problémy. Když někdo zvýšil plat, tak když jsem byl ještě zaměstnanec, tak jsem se ptal, jaké výsledky, v jakém čase potřebuji podat, aby mi zvýšili plat o tolik. Jo, takže jsem na to šel způsobem, že oni už bylo nějaké vyjednávání a proto jsem měl takový plat, jaký jsem měl. A teďka říkám, že za extra výsledek nebo nějakou změnu a zlepšení já si teda zasloužím více peněz. Ale víš, co mě tam prostě napadá, a možná to nepatří do tohle podcastu jako strachování ani o vyjednávání, jako etická část, že pokud já nemám nic v rukávu, jo, tak měl bych si to vyjednat. Jo, jako já si to možná nezasloužím. Jako. No to je, na to si každý má vlastnú odpoveď. Ja nevravím, aby každý teraz išiel vyjednávať plat, to je, ale v podstate to sedí s podcastom. Je to strach niečo urobiť. Drvivá väčšina, alebo veľmi veľa ľudí, a teraz ja viem, že plat je taký lákavý, ľudí to strašne láka, napriek tomu, že pre mňa je to taká mini drobnosť a radi sa o tom rozprávajú, ale poviem to úplne drsne, no keď si nejdeš za tým, čo chceš, a keď to chceš, tak sa to nestane. To říkala Hana. Strašne veľa ľudí je taká len šedá myška, šedý myšiak, neviem, ako to nazvať, a myslíme si, že za naše dobré výsledky budeme ohodnotení a spravodlivo a no tak svet úplne nefunguje. Funguje svet aj na základe emocionality a ten, kto si pýta, ten, kto si za tým ide, tak ten dáva väčšiu prioritu, lebo niečo prejavil a je tam nejaká možno obava, že čo keď náhodou on nebude spokojný a tí, ktorí sú ticho, keď ľudia vravia, že keď človek si myslí, že ja som absolútne spravodlivý, vždy to rozdielujem tak, aby to bolo spravodlivé pre ľudí, no tak to je absolútna blbosť. Nikto nedokáže byť dokonal, lebo každý tam má nejaké nánosy, podľa čoho rozhoduje, ale čisto chceš vypýtať, nechceš, to je každého vlastné rozhodnutie. Mně tam jako napadla jedna věc, jak to popisuješ, tak si říkám, co si vlastně myslíš, že teda jako za strach lidi ve vyjednávání nejvíc brzdí? Mnoho ľudí sa obáva konfliktu. Konflikt je vnímaný ako niečo negatívne. Konflikt slovo má žiaľ v našom jazyku troška taký zlý nádych. Konflikt je ako nejaká vojna, konflikt je niečo také extrémne. Nie, konflikt je, len si to zadefinujeme, konflikt je to, že jedna strana chce niečo, druhá strana chce niečo. To, že druhý nesúhlasí na prvý krát, to už v podstate je konflikt. No a ja sa domnievam, alebo trúfam si povedať, že to viem, že mnoho ľudí sa snaží vyhýbať konfliktu. Keď sa ma ľudia niekedy pýtajú, a kebyže máš také povedať, že je nejaká vec, čo, lebo všetko v vyjednávaní sa dá naučiť, hej, všetko je naučiteľné, každý sa môže zlepšovať, ale keď sa ma pýtajú, ale je tu nejaká vec, ktorá doslova akože by si povedal, že tento človek asi nebude veľmi, veľmi super kvalitný vyjednávač, tak kebyže mám jednu jedinú vec vybrať, tak poviem, človek, ktorý sa vyhýba konfliktom alebo stresujúcim situáciám, ale konflikt není, že sa idem s niekým byť. Videli ste, bil som sa s vami, keď ste bol na drane? Nie. To je aj ten zlý náno, že si myslia, že vyjednávanie je niečo agresívne, že musím buchnúť po stole a povedať, no to je práve že dosť nevýhodné. Takže keď sa obávam conflict avoidance, alebo tak, neviem ako to preložiť do slovenčiny, češtiny. Vyhýbanie konfliktu, tak vyhýbanie týmto situáciám, ktoré nám vytvárajú stres, vlastne spôsobujú v našom živote, je to každého vlastné rozhodnutie, ale spôsobujú to, že pravdepodobne získame menej, ako si možno zaslúžime. Aha.
A teď si představme ten příklad biznisový, který je ti asi blížší, že jsem ten majitel firmy, chce do firmy vstoupit nový investor nebo společník, ty o mě víš, že mám strach z konfliktu, že mi bude bránit tomu, abych vyjednal skvěle. Jak mě pomůžeš od toho strachu? No keď ma už oslovia, tak evidentne do toho idú, takže to je trocha iná situácia, ale poviem príklad. Možno na tomto príklade to bude dobre ilustrované. Reálna situácia, boli sme v Kodani a investor chcel vstúpiť do Československa, do českej firmy a na stretnutí sme tam leteli s majiteľmi. Na stretnutí bol majiteľ, veľmi, veľmi bohatý človek, protistrany, mal tam svojho CEO, CFO. Na našej strane som bol ja a majiteľia. A prišla taká situácia, a to sa vo veľkom vážnom vyjednávaní v podstate skoro vždy stane, prišla situácia, že zo stretnutia predtým, kde som ešte nebol, bolo dohodnuté v Hamburgu, že takúto sumu, takáto valuácia, toľko percent sa oni zaplatia a za to vstúpia do firmy, ale pozor, vstúpia do firmy, že to dajú peniaze ako keby vám, majiteľom, to sú peniaze vo vašom váčku a potom sa ide dávať ešte požička do firmy a na tom stretnutí v Kodani sa stala taká vec, že zrazu dali požiadavku, že áno, tieto peniaze platia presne ako sme si vravali, ale ako investícia. To znamená, že pôjdu do firmy a oni sa budú využívať na rozvoj firmy a na investície, na zamestnancov a tak ďalej. No to je z pohľadu vás ako majiteľov radikálny rozdiel. Ty, Hána, Roman, ty si už úplný brutálny milionár, eurový milionár, alebo si milionár, ale nie si, lebo to sú financie vo firme. To úplne radikálne mení situáciu. No a teraz, keď toto povedali, tak a akurát bol obed, vyšli sme von, tak tí majitelia, s ktorými som ja vyjednával, tak vraveli, že vieš čo, tak ustúpme im trocha. Povedzme, že dajme im niečo také a ale niečo si z toho zachovajme. A ja, že nie, prečo? Prečo? A to je vlastne konflikt. Prečo, keď mi niekto povie, čo ja s tým nesúhlasím, prečo teraz začali ustupovať za to, že to len povedal? Prečo, keď sme už to bolo ináč dohodnuté, tak sme sa vrátili a ja som takéto niečo predviedol. Hej, si tam sedeli na druhej strane, vy ste dánske publikum, hej, ľudia v sakách, ide o strašné prachy, sme v nejakom hoteli a ja, že máme odpoveď na to, čo ste povedali a musím povedať jednu vec, že pravdepodobne sa stalo obrovské nedorozumenie. A aby som bol konkrétny, my si pamätáme odlišne, čo bolo dohodnuté v Hamburgu. My si to pamätáme spôsobom, že to ide majiteľom a teraz následne budeme rozprávať, ako dať pôžičku do firmy. No na základe toho, čo sme teraz počuli, tak je mi to ľúto, ale musíme povedať, že nesúhlasíme. Hej, tuto nasval tá dráma, nasval to ticho, nasval to pomalo. No a druhá strana zrazu sa išli dohodnúť vedľa, postavili sa, odišli na pár minút, vrátili sa a povedali, máte pravdu. Dohodnuté, máte pravdu, toto tam nebolo. A bum. A zrazu, vidíš, ty si už mohol byť milionár, potom si veľa miliónov strácal a zasa si milionár. To je konflikt. Ľudia sa boja tých paralizujúcich situácií. A nemusia to byť vždy milióny, môžu to byť drobnosti, len za to, že som toto povedal, znamená to, že teraz vyjednávanie padne a celé to padne a druhý zavre počítač a odíde. Nestane sa to. Treba to minimálne skúsiť. V tomto prípade nie, že skúsiť, ale jednoznačne to tak máte. Přemýšlím, co tě vlastně v takových situacích uklidňuje, že jako jim přehodíš ten konflikt zpátky. Jo, že buď tam máš třeba spoustu zkušeností, že lidi mají tendenci jako ustupovat, nebo že jsi říkal, že tvůj komfort s konfliktem je vyšší, než bude jejich. Víš, že z nějakého důvodu jsi to jako propočítal a řekl si, tohle rozhodnutí, tahle reakce má největší šanci na úspěch. Tak to je samozrejme dlhší príbeh. Tam predtým boli 2 stretnutia v Rakúsku, potom v Hamburgu a ešte mimo mňa. Takže ja už vidím, že tam ten záujem je, že to ďalší taký dôležitý, vidíš ako tie indície a to, čo sleduješ ľudí, že oni vlastne chcú získať lepšie podmienky. Druhá vec je to jeden z princípov vyjednávania a ja to teraz nemyslím ani v zlom, ani v dobrom. Ja to len poviem. Ľudia vo veľkom náročnom vyjednávaní nevravia tak úplne celkom pravdu. Pozor, to neznamená, že klamú. To sú aj ľudia, čo klamú a sú doslova, že zlí, ale to znamená to, že jedna strana chce to, druhá to, tak je veľmi prirodzené, že povieš A, B zamlčíš. Každý človek na svete robí. Ľudia, čo si myslia, že to nerobia, to je len vlastná
ochrana vlastného sebaobrazu, lebo to není možné. Ty napríklad viacej inklinuješ tomu, čo tebe vyhovuje a to budeš vraveť a to druhé snaží sa dať do úzadia. Alebo je absolútne štandardné vo veľkom biznise, že ľudia vedia, že prvá ponuka nie je posledná, skoro nikdy a skúšajú. Ľudia ti povedia 17%, ale potom je to 13%, potom je to 9% a potom je to 4% a nakoniec sú spokojní. Hej, poviem príklad. Takže ja čokoľvek, čo vo vyjednávaní počujem, ja to počujem, ja to vnímam, ja to analyzujem, ja to validujem, ale poviem to tak dosť drsne teraz, ja si vždy poviem, no uvidíme, čo sa naozaj s tým stane, ako to vážne je myslené. Lebo väčšinou to, čo je vravené vo vyjednávaní, väčšinou není úplne vážne myslené. To je pozícia teraz, o 5 minút bude iná, o hodinu iná, o 2 dní zasa iná. Takže ja to vlastne viem. Ale keď druhá strana sa zasekne, nie, tak to musí byť, tak ja to validujem, ja skúšam z rôznej strany, čo je na tom pravdy, hľadám inkonzistencie, ale ja to v podstate viem. Já to jenom okomentuju, budu rád, když se Hana zase zeptá na něco z jiného úhlu. První věc, která mě v tomhle ovlivnila, byla otázka, jestli jsem vždycky na jak se máš odpověděl, jak se skutečně mám. A už tam začíná to, jestli člověk říká vždycky pravdu? Jasné, že nie. Dokonca to je v tých krajinách, kde how is going, how are you, žiješ anglicky, ľudia sú divní, ty si fakt podivín, keď im naozaj odpovieš, že ako sa máš. Oni pre nich je to ako ahoj. Hej. Druhá věc, kterou jsem chtěl říct, že je to, a já to najednou vidím v celém světě, konflikt zájmu. Já už ho vidím všude. Jako od té doby, co se zajímám o koučování nebo vyjednávání, jako my evidentně máme protichůdné zájmy a proto je tam ten konflikt a přesně takhle k tomu potřebujeme přistupovat. A už jenom to, že jsme schopni si to takhle pojmenovat, tak trošku mění ty reakce nebo to smýšlení nebo to, jak nad tou situací uvažujeme. A poslední věc, kterou jsem chtěl říct, že mi to trošku připomíná i poker, kde ten člověk má nějaký karty, já mám nějaký karty, my si na ty karty nevidíme, teďka se nějak chováme, aby ty karty nějak vypadaly, že je to trošku hra, to vyjednávání. To určitej miery áno, samozrejme, lebo veľmi málo kto vyjednáva takým spôsobom, že teraz poviem, Hana, ja chcem toto a čokoľvek Hana povie, pol hodinu budem rozprávať, tak ja stále budem držať, nie toto, nie, toto. Je mi ľúto, čo vravíš, toto, nie. Tak ľudia nevyjednávajú, alebo tak to proste v našom svete neexistuje. Ak by sme boli dokonalo, kto naozaj biznisom vyjedná, kebyže to počúvajú nákupcovia, tak okamžite vedia, kto v biznisovom vyjednávaní povie, že potrebujem zvýšiť o 11%, ale v skutočnosti to je to, čo chceme, nám stačí aj 7%. To, keď povieš, tak to je blbosť, hej, takže proste takto je. Ľudské bytosti nie sú dokonalé a ja s týmito vecami narábam. Jak jsi to popisoval, tak mě napadlo, že se říká, že trénink dělá mistra, že jo? A že my v tom vyjednávání, jako když se bojíme třeba právě toho konfliktu, tak do něj ani nejdeme. A teda ta otázka je, jestli je to tak i ve vyjednávání. Já si teda sama za sebe myslím, že jo, ale co si o tom myslíš ty, že čím víc vyjednáváš, tím více v tom zlepšuješ a učíš se tím a posouváš. A za B, ta další otázka moje je teda na to, jestli máš nějaký příklady, kde začít vyjednávat, kde se to začít učit. Vlastně, já vím třeba, když se učíme s klientama jako říkat ne, takže jsem třeba jedný klientce dávala tip, jo, když půjdete jako do obchodu. Jako bavili jsme se o tom, kde nejčastěji vlastně jako podlíhá tomu, že si veme něco, co nechce. A říkala, že v obchodě, když jí paní dá místo 200 gramů šunky, 250 gramů šunky. A vždycky se řekne, je to 250, můžu to nechat? A ona řekla ne. A učili jsme se vlastně říkat ne na té šunce v obchodě, který zažívá každý den. Tak jestli třeba ty máš nějaký tip, kde začít v tom vyjednávání, se to takhle učit, jestli je to možný. No tomu Bčku, k tej šunke, a môžu na to ísť ľudia ešte príjemnejšie. Nemusíš povedať iba nie, lebo tým zväčšuješ ten konflikt, lebo asi vieš, že druhá strana bude trocha nahnevaná, alebo hej, ty môžeš povedať, ty si to môžeš vlastne zjednodušiť, aby aj pre teba to lepšie tá situácia dopadla. Aj tak to nebude tak, ale ty môžeš povedať nie. Samozrejme, každé to rozhodnutie vlastné, ale ty môžeš povedať, prepáčte, ja naozaj potrebujem 200 gramov. Som povedal nie, ale takým spôsobom, že druhý to o mnoho lepšie bude akceptovať. Pravdepodobne. Hej. A že 250, je mi to ľúto, ja naozaj potrebujem 200 gramov. Už aj sebe to robím jednoduchšie. Pre toho človeka, komu je nepríjemné povedať nie, že dá sa nie povedať aj spôsobom, že povedal som nie, ale takým spôsobom, že tá protireakcia bude o mnoho náklonnejšia. A tá otázka bola, ako sa zlepšovať, tak áno, cvik, vždy, keď sme v nejakej situácii častejšie vystavení, vždy sa v tom budeme zlepšovať, to je jedno,
aká je to ľudská činnosť. Je to všetko natrénovateľné, ale veľmi, veľmi pomáha, keď človek vie princípy vyjednávania, že to nerobí úplne mimo. Ako keď idem sa učiť písať, ale neviem písmená, tak to bude chaos. Hej? Treba nejako začať. Keď viem princípy a aspoň nejaké techniky, tak sa mi to výrazne jednoduší, lebo ja už asi viem približne, čo mám robiť. A to je to upokojujúce a to je možno to, prečo ten strach potom klesá. Já bych teďka přešel do možného konfliktu, protože moje přesvědčení je, že je komfortnější bavit se o vyjednávání a může být méně komfortní bavit se o silných emocích, které můžou souviset s tvým zážitkem deprese. A já vůbec nevím, jak to jako vykopnout nebo odkud to vzít. Já věřím, že v tom budeš jako lepší vzhledem k tomu, že jsi to zažil. Tak jak bys to vykopl? Vykopiť to ako chceš. Pre mňa osobne, ja viem, toto není moja práca vôbec, ale ja viem, prečo na konferenciách a rôznych podujatiach o tom rozprávam. Ja viem, prečo to robím, takže iba ti chcem povedať, Roman, mne to nevadí, kľudne môžeš. Nemusíš mať tie veľké obavy, ako je prirodzené, že máme pri človeku, ktorý zažil také extrémné zážitky. Já se teďka nebudu ptát jako Roman, ale budu přemýšlet jako nad posluchačem, který může mít obavu a jsme zase ve strachu, že depresi někdy budou mít. Tak jak to vzniklo u tebe? Jo, já bych se snažil poučit ale tak Viktor to nějak zažil, nějak se to stalo a já se snažím poučit z toho příkladu. Depresia alebo mentálne choroby sú mimoriadne, nie sú jasné. A každý to zažíva iným spôsobom. Takže povedať, že návod, ako sa dostať do depresie, to asi, alebo ako jej sa strániť, to asi nie je úplne to vhodné. Ja môžem povedať iba sám za seba. Tam môžu byť samozrejme nejaké genetické predpoklady, môže byť nejaké osobnostné predpoklady. A v mojom prípade to bolo skombinované s tým, že ja som bol v korporáte a dlho som, a trúfam si povedať, že som celkom bol úspešný, bol som manažer takého oddelenia, naozaj zlatá klietka, krásny plat a tak ďalej, ale po nejakom období už ma to nenaplňalo. Proste prišiel taký moment, že nenaplňalo ma to a ja som proste odišiel, že už nechcem takéto robiť. Potom som išiel, ale tak naivne, že išiel som do menšej firmy, takého startupu, ktorý teraz už brutálne vystrelil, ale ako hľadali tam ako človeka, ktorý bude viesť ten startup. Už mali celkom slušnú investíciu a taký rozvoj na celosvete trhy, ale menšia firma, ale tiež som odtiaľ odišiel a bolo to také, že naivne som si myslel, že v malej firme bude to iné a nebude to taká politika a tak ďalej. To je všetko môže byť rozlišné v každom ľudskom príbehu, ale cítil som ako keby také sklamanie. No a potom som išiel tretiu vec urobiť, že vlastnú firmu, takú technologickú startup som založil, získal som investora, dal som do toho celkom veľa vlastných peňazí a bolo to také nepresvedčivé, že rozhodli sme sa už do toho viac neinvestovať s kolegom, lebo mohol by som to označiť po nejakom období ako neúspech a toto podľa mňa malo tá vec, že nechcem sa už vrátiť do korporátu, ani v malej firme to nevyšlo, ani v takejto, tuto to nevyšlo a už som všetky peniaze vystrelal. Tak ja mám pocit, že tam bolo také niečo ako zranené ego. Zranené ego, že pardon za výraz, čo kurva teraz v živote budem ja robiť. A keď to prepojíš s tou možno s nejakými predpokladami, tak potom to prišlo to úplne extrémne. Mě napadá se zeptat, ale doufám, že mě zachrání psycholožka, která je v tom odbornější. Jak si poznal, že už se to blíží? Protože někteří lidé zase můžou mít pocit, tak mám už depresi, nemám depresi, samozřejmě si mohl jít za doktorem, který už to jako určil, ale že už si jako věděl, že máš jít třeba za doktorem, nebo že to máš nějak řešit. Nemôžem rozprávať za iných ľudí, ale za seba trúfam si povedať, že keď to človek prvýkrát zažije, nie je to vracajúca sa epizóda, tak je zmetený a nevie, veľmi zmetený. Iba vie, že je niečo veľmi zlé a je veľký rozdiel, či je to ťažká depresia alebo ľahšia. V mojom prípade to bola ťažká, aj hospitalizácie a lieky a tak ďalej, že nebolo to na riešenie iba s terapeutom, ale nevedel som najprv, čo deje. Vôbec netušil som. Keď ale to začalo byť, myšlienky začali byť enormne temné, enormne negatívne, tak som dospel k tomu, že tak idem sa porozprávať s terapeutom. No a keď ma zbatala terapeutka, tak toto si doteraz pamätám, čo robila na tej prvej hodine. Mali sme tú hodinu a ona povedala, že Viktor, môžem vás o jednu vec poprosiť?
Áno. Prosím vás, je veľmi dôležité, aby ste išli aj k psychiatrovi. Prosím vás, ja tu mám aj kontakt alebo môžem dať rôzne kontakty, čo vám vyhovoval kontakt. Prosím vás, ozvite sa jej, je dôležité, aby sme to spoločne riešili. Hej. Takže tak. Já se říkám, jestli jsem teda teďka dobře Viktore pochopila, tak si pak užíval nějakou medikaci. Dlhé roky, hej. Já třeba se setkávám v praxi s tím, když třeba klientovi řeknu, že si myslím, že už by byla medikace vhodná, že vlastně to společně jako můžeme tou medikací jako nějak posunout třeba rychleji, nebo že už je to na nějaké hraně, kdy si myslím, že už to bez té medikace nejde. Takže se klienti té medikace bojí. A zajímalo by mě, jaká byla tvoje reakce na to. Ja som sa medikácie nebal. Ja nemám nejaké možno je to tým, že ja nemám nejaký taký pocit, že lieky sú niečo zlé, alebo to je prvá vec. A druhá vec je asi v akejsi životnej situácii. Ja som bol v extrémnej situácii. Ja už som nevedel v bežnom živote fungovať. Nebola to taká depresia, že chodíš do práce a niekto si možno niečo všimne. Bolo to také, že už som mal problém aj len ísť do obchodu na nákup. Že už mi to robilo enormný problém. Takže asi veľmi záleží, že akej si situácie a myšlienky boli enormne temné. Non-stop. Takže si v tom spíš viděl teda nějakou pomoc, jestli to dobře chápu. Asi hej, ale depresia má svoje rôzne, žiaľ, nie je to ako zlomenie nohy. Hej, zlomí si nohu, je to hrozné, dostane sadru, ale ty vieš, že povedzme, že za nejaký mesiac, 2, ono to kontinuálne sa nejako asi zlepšuje a potom príde depresia, sú veľmi časté prepady, už vidie to dobré a potom dopadne, liek nezafunguje, zmenia ti liek a zrazu si v nemocnici a predtým nevieš prečo. Takže sú to rôzne také, nie je to také jasné, je to veľmi dlhé, v mojom prípade to trvalo roky, ale a potom sú tam už také ako keby špirály, keď sa dostaneš, že už ti to je úplne ukradnuté. A v tom momente ohľadom tej medikácie, dobre, išiel som, dal mi liek, aj tak vždy začnú len s tou terapeutickou, že skúšajú, aké sú tam nežiaduce účinky, aj tak to dlho trvá, kým to zafunguje, až niekoľko týždňov a či to zafunguje, hej, takže tohoto som ja obavu nemal. Super, a z čeho si teda měl obavu? Že zomrem. Že tu nechám deti za sebou. A potom depresii, asi každý to má iné, ale potom prichádzajú štádia, a to každý môže mať iné štádia, že to je taká keď už dostaneš pod nejakú hranicu, tak potom už je to je také ako keby vyvažovanie, že zlé, dobré a tak. A keď sa to dostane za nejakú hranicu, tak už povieš, a mne už je to vlastne jedno. Já jako váhám nad tím, jestli to vést k pozitivnějším zítřkům ve smyslu, pak se z toho dostal a v rámci života se neuvěřitelně posunul, v rámci kariéry se neuvěřitelně posunul a mohlo být určitě těžké během té deprese mít strach ze smrti, z toho, že děti přijdou o rodiče nebo o tátu a neviděl si vlastně to světlo na konci tunelu jako třeba se sádrou. Ale nakonec si ho našel. Nakonec jako tady bylo to světlo. Ale moje domněnka je, že si mohl mít strach, že se tam vrátíš. Takže jak si jako překonával ten strach z toho, že by si znova spadl do deprese nebo že by ses vrátil zpátky? V tej prvej časti je to možno divné, čo poviem, ale ja som nejaký akože strach ani nemal. Už to bola taká brutálna apatia. Záleží, aké obdobie, hej, takže, ale apatia také, že len tak rok života som len tak asi ležal v posteli. Viac menej. A to nebol strach, to už bola úplná rezignácia a najhoršie potom to asi, keď to dostane sa do toho bodu, čo podľa mňa už nebezpečné, keď už máš pocit, že ty si v skutočnosti na obťaž svojim blízkym, že si ako bremeno, tak to je zlé, ale nenazval by som to, že strach. A potom to B, tak liečenie je dlhé a každý to má iné. Ja nie som samozrejme psychiatr ani terapeut, ja tu nechcem dávať žiadne také múdre, ja môžem hovoriť iba za seba, ale je to dlhé, niekto to môže mať kratšie, niekto dlho, niekto sa opakovane vracia do nemocnice, je to veľmi rôzne, ale áno, keď už mozog začne zasa, mysel začne zasa byť taká racionálnejšia a už si povedzme, že zdravý, tak nechce sa do toho vrátiť, hej.
alebo v mojom prípade nechcem sa do toho vrátiť, no a tak je tam nejaká obava, no tak ja si na seba musím dávať značný pozor. Viac to, čo som pred pár rokmi vôbec nad tým nemyslel, tak na tom už myslím. Poviem príklad. Moja práca. Ja som teraz to bude znieť strašne blbo, ale ja som dosiahol možno, nazvalo by sa to úspech o mnoho väčší, ako som si vedel pred pár rokmi predstaviť, že poviem príklad, aby si to posluchači vedeli predstaviť. Napriek tomu, že mám pravdepodobne, ja neviem, ale pravdepodobne mám asi jedny z najvyšších cien, aké sú na Slovensku, tak ja teraz je november, koniec novembra, ďalší klienti, keď chcú, musia čakať do apríla. Apríl je otvorený na väčšie veci. A na vyjednávacie prídu, to príde ad hoc, ale myslím na tréning a tak. Firmy musia čakať do apríla a ja by som mohol mať výraznejšie viacej práce, ako chcem, alebo viacej zarobiť, ale ja nechcem. Ja napríklad robím tú vec, že mám veľmi striktne takú vec, že ja v týždni ja viem, koľko do mesiaca chcem maximálne odrobiť, koľko mať tréningov, koľko cca konzultácií alebo takýchto nejakých podcastov, konferencií a tak ďalej. A keď ten limit sa dosiahne aj v tom týždni, tak idem preč. Ja poviem, že dobre, tak nezoberám to. Tak ja napríklad mám takú stratégiu, že maximálne 4 dní do týždňa pracovať. Alebo pracovanie nemyslím to, že byť u klienta, pracovanie myslím, že aj študovať, aj si čítať, aj byť na LinkedIn a tak ďalej. To je pre mňa práca. Takže sám si držím taký ten balans. Ďalšia vec je, že ja som psíčkar, ja som vlastne nútený 3-krát denne chodiť sa poprechádzať na dlhšie prechádzky. Pre mňa, možno pre niekoho iného nie, pre mňa je to skvelá vec. A to obsah som si zobral, alebo zobrali sme si aj kvôli tomu. Ďalšia vec, čo robím, je, že aj tá meditácia k tomu je nápomocná. A ďalšia vec je tá, že ja som si povedal také pravidlo po vyliečení, že Viktor, začni robiť vec, ktorá ťa naozaj, je to strašne ťažké, začni robiť vec, ktorá ťa naozaj naplňa, ktorá ťa baví. A snaž sa, není možné na 100% času mať vždy len robiť to, lebo keď stále si v eufórii, stále ťa baví, tak potom už tvoja latka niekde inde. Vždy tam budú, ja nechcem teraz poslucháčom povedať, že všetko bude dokonalé, ale ja úplne bežne odmietam zákazky, kde cítim, že ma to nebude úplne baviť. Možno si to môžem dovoliť, aj to je ako existenčne, ale aj ekosystém. Ja si vytváram ekosystém ľudí, s ktorými spolupracujem, ktorými chcem spolupracovať, s ktorými nechcem, ja im slušne ich pošlem preč. Takže ja si celý ten ekosystém okolo seba v mojom svete sa to dá ako jednotlivec, keď sa mu darí, vytváram to tak, aby to mne vyhovovalo. Takže povedal som pár takých typov v mojom svete, čo robím. Já jsem za to moc rád a už jsem byl rád, že si sdílel svoji cestu z pohledu deprese, protože teď si představuju, že někdo ještě tu cestu neuběhl a má pocity jako ty s tou sádrou, ale díky tvému příkladu může získat větší víru, že to jde a že se ještě v životě dočká naplněnějšího období, které můžou být mnohem zajímavější, než si ještě představuje, jo? Že to prostě předčí to očekávání. A když si mluvil o těch, já to nazvu hranicích, jo? Jako kolik dní pracovat, jak často a tak dál, tak já mám pocit, že a to se zase týká spíš jednotlivců a neplatí to na všechny, jo? Že tyhle jako i deprese nebo nemoci souvisely jako s nízkou sebeláskou. Že když ten člověk jako nebyl pro sebe dost důležitý a nebylo pro něho dostatečně důležité jeho tělo, jak se cítí, tak se pak něco stalo. A vlastně to, jak jsi popsal, s kým spolupracuješ, s kým ne, jak často během dne, tak to je pro mě jako známka té sebelásky. Jo, jako hele, já se mám rád a proto pracuji jenom tolik. Já se mám rád a proto pracuji jenom s těma. A že je tam jako ta změna, tak to jsem chtěl říct. A druhá věc, teď se i na LinkedInu hodně mluví o tom, že když vyhoříš, tak většinou hoříš pro něco. Jo, a ty teďka pro něco hoříš. Stejně jako já pro něco hořím, že to možná je jako častější, než když ztratíš ten smysl nebo se v životě jako hodně sklameš. Tak mně přijde, že to je taká houpačka a je to o tom nevybalancovat nutně jako work-life balance, že to je, ale že je to, že pokud tě to strašně baví, tak to nepřehánět s aktivitou a pokud tě to strašně nebaví, tak v tom nezůstávat příliš dlouho, že se ta jako
houpačka může naklánět do těch extrémů a může tě to vlastně sejmout z obou stran. To sa mi páči, že si Roman povedal, že alebo mňa to vystihuje, ale ľudia sú rôzni. Ja nemôžem hovoriť, že toto je recept pre každého. Aj keď ma niečo mimoriadne baví, úplne som sa v tom našiel. Napriek tomu tam chcem mať svoje hranice, lebo telo je my sme z dvoch entít spojení, tej fyzickej a tej vnútornej, alebo jak to nazvať, a keď aj dobrého je príliš veľa, tak niečo sa pravdepodobne aj zle stane. Možno. Takže, hej, pre mňa sú tie, akože jasné, že, ale to sa ľahko rozpráva, keď už si existenčne na tom úplne pohode, ale áno, od určitého levelu mi nejde o to, že zarobí si viac. Ja proste chcem, tam je to vyvážené s tým, aby som sa cítil fajn, a hlavne, aby ma tá práca bavila, aby to neboli len zákazky, že berem zákazku pre peniaze, ale aby ma to bavilo. A toto týmito hraniciami vlastne podporujem. V mojom svete je to dôležité. Který moment pro tebe byl zlomový v tom, že ti tam světla naděje? Že ti jako přišlo, že jsi měl pocit, že se to jako lepší ten tvůj stav, že to jde k lepším zítřkům. Já jsem tam právě předtím měla jako víc otázek k tomu, ale tohle mi přijde, že je možná důležitý právě pro posluchače, kteří by měli třeba deprese, tak aby to zaznělo. Takže moment, taká situácia. Ja poviem totálnu pravdu, žiadny moment. Možno niekto to tak má. Ja nepamätám si, neviem o žiadnom momente, že vtedy by som si povedal, že aha, nie. Je to taký pomalý, kontinuálne, mravenčia práca. Najprv bolo dôležité ísť na 10-minútovú prechádzku, pomalú prechádzku vonku, bol veľký úspech, keď sa podaril. A príliš veľké očakávania, že urob polhodinovú a potom to nezvládneš, nedokážeš to, tak ťa vlastne zoberú preč. Ja som taký debil, že neviem ani pol hodinu sa prechádzať vonku. Takže strašne pomaly. Žiaľ, to nie je ako chrípka, že za týždeň to prejde. U mňa to trvalo dlho a není tam žiadny kľúčový moment, že teraz som to... Proste je to taký veľmi kontinuálny postup, potom prepady, postup, prepady a zrazu už je dobré. A nevieš povedať, kde sa to kedy stalo. To je aspoň u mňa tak, to bolo. To je zajímavý. Já jsem jako nikdy nikoho neslyšel takhle do detailu mluvit o depresi, takže jsem za to moc rád. A zároveň to chápu, že tam byly, a to je hodně nevhodný název, jako baby steps, že hledáš vlastně, co ti dělá dobře, co už zvládneš, a pochopil jsem, že tam trénuješ jako nehodnocení se. Jo, že vůči sobě můžeš mít určitý jako souzení, jako toho, co zvládneš nebo nezvládneš. Ja ako človek, ktorý je taký drive, ja som viedol obchodné oddelenie a vždy som bol v tomto svete management, taký človek, že tak urobíš protiakciu a než sa vyrieši, no depresia mi dala riadnu, nie že facku, ale pesťovku do ksichtu, že nie. Keď sa príliš som sa snažil, že tak teraz treba chodiť von a teraz treba robiť toto, keď som sa príliš snažil, tak to vlastne bolo negatívne. Práve, že no to je to zlé, čo asi možno posluchači nechcú počuť, ale najlepšie na to možno ani nemysleť, ak sa dá. Že bude dobre, len robiť tie drobné kroky, ktoré sú potrebné robiť, ktoré ti odborníci radia, aby si robil. To samozrejme v žiadnom prípade nie moje, ja by som to bez odborníkov nezvládol, to sa nedá, aspoň v mojom štádiu to nedalo. A ktoré ti radia, proste len vykonávaj a ono sa to postupne zlepší. To je ako šport. Len to vykonávaš. Dôležitejšie je tá konzistencia, ako raz, že si tam dáš nejakú záťaž. To je blbosť. Tá konzistencia má o mnoho väčšiu, pravidelnosť má o mnoho väčší dopad na to celé, či už ide o svaly, alebo kondičku, alebo lepší pocit zo života, endorfíny. Je dôležitejšie ako to, že teraz niečo zásadné urobiť. Tie zásadné kroky, aspoň v depresii, podľa mňa, môžu byť skôr negatívne. Mám 2 otázky, jsem dneska strašně zvědavý. První je, že když ti pomáhali ti odborníci, tak jsem pochopil nějaké terapie, kde jste rozebírali nějaké věci. Tak ta první otázka je, jaké z těch terapií pro tebe bylo největší uvědomění? Jako o sobě, o životě, o čemkoliv, co ti pomohlo. A druhá otázka, to je teďka nakupím, jo, to je takový nekoučovský. Co ti celá ta deprese a ten zážitek dal do života, do vyjednávání? Jako jak ti to vlastně, v čem to mohlo být pro tebe přínosný, skvělý, pozitivní nakonec? Áčko, sklamem ťa, Roman. To bolo za to obdobie dlhé, to bolo 150 stretnutí. Hej, to nebolo, že 3, 4, 5 stretnutí. Keď rátam aj psychiatrov, aj terapeuta,
teraz vybrať nejaké kľúčové stretnutie, keď sa niečo stalo. Nemám také. Možná podle toho, co si pamatuješ, jako který si pamatuješ, který v té paměti prostě uvízlo, protože asi bylo důležitější. Nemám také. Dobře. A to B, no toto je veľmi divné a môže to byť brané možno až hlúpe, ale ja viem, prečo to poviem. Veľmi zvláštnym spôsobom ja som vlastne depresii a môjmu zážitku aj vďačný. Toto není, že tu teraz vravím kvôli podcastu, ja to stále vravím, lebo ako čo sa týka rodiny a tak, to je hrozné. Oni zažili niečo hrozné a to sa nedá odčiniť, ale čo sa týka mňa a môjho vývoja a tej práci, no mňa to vlastne nasmerovalo na moju životnú cestu. Vtedy, keď už absolútne neveríš ničomu a nič nemá zmysel a nasmerovalo ma cestu, že v mojom konkrétnom prípade naozaj robiť, pre mňa je práca veľmi dôležitá. Mňa to naozaj, nejako silno v mojom svete je dôležité, aby ma naplňala. A mňa to nasmerovalo na to, že Viktor, rob už niečo, čo ťa naozaj naplňa. Aj to predtým som si myslel, že ma naplňa a ty nevieš v prvom momente, že to ťa bude naplňať, ale aspoň za tým ísť. A dala mi takú jasnú facku, mi to dalo, že život je veľmi premedlivý, môže byť. Nikto na svete nedokáže predpovedať budúcnosť a myslím si, že mi to aj pomohlo upraviť trocha ego, lebo ja teraz žijem vo svete a jasné, že sú milióny, o mnoho nekonečne viac úspešných ľudí ako ja, ale v mojom svete konzultanta ako naozaj som dosť úspešný, že ja stále počúvam také veci a chodím do médií a píšem články do médií a volajú ma na konferencie pravidelné a že cítiš také prejavy, také, že niečo si dokázal a tak a ľudia majú veľký záujem sa s tebou stretnúť a chcú ti za to platiť, za tie konzultácie a tak. Ale stále si hovorím, že Viktor, je to pekné, ale pamätaj si len, spomen si, čo bolo len pred pár rokmi, keď si bol úplne niekde inde. Život je premedlivý. Ja netuším, čo bude za rok, ja netuším, čo bude za 10 rokov a proste tak to je. Mm-hmm. Jo, mně se moc líbí přesvědčení, že všechno v našem životě je jenom stav. A mě by zajímalo, Viktore, dívám se na čas pomaličku, musíme už končit. A napadá mě na závěr taková jedna otázka. Když propojím tyhle dvě témata, vyjednávání a deprese, tak vyjednával si ty někdy sám se sebou právě v těch stavech deprese? Áno. A to je... A v mojom prípade to je premenlivé. Tam je, či ešte tá racionalita ešte funguje, alebo už je to také rozpadnuté. Takže, a či ešte chceš vyjednávať, alebo nechceš vyjednávať, ale áno, vyjednával som so sebou. Vyjednával som, poviem to úplne natvrdo, vyjednával som o tom, či to ešte má zmysel. Mm-hmm. Sme rádi, že si vyhral to vyjednávání. Život je zaujímavý. Dokáže prekvapiť. To je krásná, možná tečka za tímhle podcastem. Ty by si chtěl ještě udělat svoji vlastní, co se nevlezlo do tohle podcastu. A chtěl by si našim posluchačům vzkázat, říct. Může to být klidně nějaké promo pozvánka, může to být cokoliv, co tobě přijde důležitý ještě říct, aby tenhle podcast byl kompletní. Ja nemám žiadne životné múdrosti, ktoré by som rozdával. Ja nie som zástanca nejakých motivačných rečí alebo nejakej umelej nádeje. Předeme vylučovací metodou. Ja len to môžem povedať na sebe. To nemusí vôbec nič znamenať pre ostatných. Na sebe v momente nie, že keď som neveril. V momentoch, keď som si myslel, že absolútne život nedáva žiadny zmysel. Absolútne. Je to utrpenie. A teraz som tu, tak asi naozaj môžem povedať, že život môže byť veľmi zaujímavý a môže byť mimoriadne nevyspytateľný. A to je asi moja tečka. Úžasná tečka. A na podcast@strachovani.cz nám můžete napsat, jaký tenhle podcast pro vás byl. Taky nám můžete napsat rovnou na té platformě, kde nás posloucháte, do komentářů a říct nám, jak se vám tenhle podcast líbil. Mně se moc líbil. Děkuju moc, Viktore, za tenhle rozhovor, který byl moc hluboký a musím říct, že i mě si vyklidnil tím, jak mluvíš. Já jsem se cítil opravdu v přítomnosti a krásně si to poslouchalo. Je to podcast, který bych si sám poslechl. A to je skvělý. Ďakujem pekne. Děkujeme, Viktore, a mějte se. Mějte se krásně. Ahoj. Ahojte.